zamračená obloha, dážď a vietor sprevádzali oslavu Medzinárodného dňa detí, ktorú pred 12 rokmi organizovala základná škola na ulici Fraňa Krála v Žarnovici v spolupráci s oddelením kultúry, mládeže a športu Mestského úradu. Pripravené boli zábavné súťaže, tvorivé dielne a ďalšie aktivity, na ktoré pozvali tie žiakov cirkevnej a špeciálnej školy, ako aj deti z materskej školy. Všetko sa to malo odohrať v športovom areáli, ale počasie to zariadilo inak. Škola si však pripravila aj mokrý variant. Keď už bolo jasné, že dažďu sa nebude dať vyhnúť, boli všetky aktivity presunuté do vnútra školy. Piatok 1. júna 2012 to v základnej škole na ulici Fraňa Krála v Žarnovici vyzeralo ako v nejakom zábavnom parku. Hrobové ticho vyučovacích hodín nahradil smiech, vrava, bojové pokriky, spev a hudba. Hneď vo vestibule bol nával okolo hrnčiarskeho kruhu s pánom Jánom Fialom z Brehov, kde si viacerí chceli vyskúšať prácu s hlinou. Vedľa sa zase po maľovaní menili detské tváričky na nepoznanie. Na prízemí sa na chodbe odohrával člnkový beh medzi kuželmi, v triedach sa tvorili príbehy. Pred zborovňou sa vyrábali náramky, šperky, na chodbe sa hral stolný tenis. Telo cvičňa praskala vo švíkoch. Našťastie sa do nej zmestili nafukovacie atrakcie. A tak prehltací krokodíl so šúchalou lákali všetky vekové kategórie. V prístavbe sa súperilo v pretráčaní rukou, skákalo sa vo vreci, dobíjal sa hrad, spievalo sa v štýle karaoke. Neustály pohyb si aj v interiéri vyžadoval občerstvenie a aj to bolo zabezpečené. Okolo 10. hodiny všetky aktivity prerušil poplach, v dôsledku čoho nasledovala evakuácia detí zo školy na dvor. Tam sa stali svedkami zásahu dobrovoľných hasičov, ktorí im v praxi predviedli hasenie horiaceho auta. Po tomto spestrení, už bez tak pestrého predpoludnia, sa školáci vrátili dovnútra, kde sa zabávali, súťažili, tvorili a inak trávili čas do pravého poludnia. Ešte viedia, ešte viedia.
Ste ešte kým.
Dobre, Dominik vyhral, stačí. Môžeš trénovať. Chcem na to. Ej Tomáš, teba sa budem aj báť. Dobrý, ešte raz, vyhral si. Thank you.